Chcela sa ma zbaviť, chcela si sa ma zbaviť. Nesmysel. Sám on mi to povedal, to že si ho poslala. Každá. Karolínu si natočila, ako pľuje. A však Karolína je skutočne chorá. Ale Alene si dokreslila čiarku na test. Alena je naozaj nabuchaná a Melanie vôbec nechcela robiť. Prečo by si toto neurobila mne? Máš na to nejaký dôkaz, na tento útok? No nemám, ale viem, že si to bola tak ty. Ako vieš, že som to spravila ja? Viem, že to bola ona. Vieš čo, toto je typický modelingový trik, že dievča si vymyslí, že druhá na ňu najala niekoho, aby ju zohyzdil. Fakt, typický modelingový trik. No to je teda typické. Je to typické? Vidíš? Čo? Dievčatá, musím si pripraviť kostýmový scenár na zajtrajšiu prehliadku. Môžete už vypadnúť, alebo ma budete ešte otravovať. Ja mám bikramy oko, ja už pôjdem. No, a tú poslednú prezentáciu urobíme čo najskôr. Ja už to ďalší týždeň s vami dvomi naozaj nevydržím. Ale však jedna tu s tebou musí zostať. Áno, hovorila si mi, že ovládaš matematiku, takže bolka utrpenia je vždy lepšia ako utrpenie celé. A keďže zajtra mám profesionálnu prehliadku s profesionálnymi modelkami, ktoré ma neotravujú svojimi amatérskymi chujovinami. Však spravíme to pozajtra teda. Tak pozajtra. Vieš čo, na budúci vôbec nebudem bonzovať, ale nájdem si ťa rovno. Počul si ju? Môžete vypadnúť? To nemyslíš vážne. Vypadni. Tebe naozaj záleží viac na modelingu ako na ľudskom živote. Samozrejme. Nechutné. Čo je nechutné? Toto. Čo toto? Chceš byť modelka? Tak musíš byť svinia. Vedľa nej neúspieš, lebo ona svinia naozaj je. A chuda. Ty svinia nie si. Si tučná. Takže si tučná nesvinia. A keby si náhodou myslíš, že som tvoj kamarát. Ja tvoj kamarát nie som. A radím ti, aby si nemala žiadnych kamarátov a chceš byť modelka. Na svete je veľa pekných dievčat. Ja nevidím jeden dôvod, prečo by som mal pomáhať práve tebe. Ale prosím ťa, urob niečo s tou Riťou. Čo? Ako mne to môže byť úplne jedno. Mne to môže byť určite. Ale tá tvoja idea je moja hamba. Je to aj môj hriech. Prosím ťa. A ja nie som tvoj kamarát. Ja nie som tvoj kamarát. Si v pohode? Čo je? Adrián? Si v pohode? Si v pohode?